Dobré ráno. Tak ako každé ráno, aj dnes ťa budeme informovať o aktuálnych témach, ktoré hýbu Slovenskom. Dnes je 1. mája, zároveň je to deň sviatočný, pretože práve dnes si Slováci, ale aj iné krajiny sveta, pripomínajú Sviatok práce. Vedel si, Albert, že tento sviatok sa oslavuje od roku 1886? Samozrejme, že som to vedel. Ale vieš, kedy sa tento sviatok oslavoval na Slovensku? Na území dnešného Slovenska sa Sviatok práce oslavoval prvýkrát 1. mája 1890 v Bratislave, v areáli na Železnej studničke, ako aj v Košiciach a v Liptovskom Mikuláši. Dosť bolo mudrovania, poďme na správy. Začnem ja? Redaktor Startitap urobil rozhovor s bývalým českým prezidentom Milošom Zemanom. Rozhovor prebiehal v Prahe, v kancelárii ex-prezidenta. Startitap bol dohodnutý na rozhovore ešte pred druhým kolom prezidentských volieb, no Miloš Zeman náhle ochorel a skončil v nemocnici. Mal som upchatú tepnu, prezrádza v dobrej nálade ex-prezident, keď sa usádzame oproti nemu. Miloš Zeman je známy tým, že si servítku pred ústa rozhodne nedáva. Tak je tomu aj tentokrát, keď riešime tie najaktuálnejšie otázky slovenskej politiky. Otvorene tak odpovedá na to, či platí jeho podpora pre Roberta Fica, aj po tom, čo majú úplne opačný postoj k vyzbrojovaniu Ukrajiny, alebo čo očakáva od nového prezidenta Petra Pellegriniho. V debate sa dostaneme aj k urážkam Fica na adresu prezidentky Zuzany Čaputovej. Fico niekoľkokrát spomenul, že je podľa neho americká agentka. Celý rozhovor si môžeš prečítať na našom webe. V Bánovciach nad Bebravou sa šíri norovírus, ktorý spôsobuje nepríjemné symptómy vrátane zvracania a hnačky. Počet potvrdených prípadov dosiahol 500 ľudí podľa vyjadrenia regionálnej hygieničky Ľudmily Bučkovej pre správy RTVS. Nákaza sa šíri z výdajne stravy a postihuje aj ďalšie regióny, vrátane Nového Mesta nad Váhom, ako informovala reportérka RTVS Dominika Kusa. Podľa Kusej majiteľ stravovacej prevádzky vykonal dezinfekciu a zamestnanci sa testujú na prítomnosť vírusu. Norovírusy patria medzi vírusy spôsobujúce gastroenteritídu, čo znamená zápal žalúdka a čriev. Postihnutí jedinci prejavujú symptómy vrátane zvracania a hnačky. Vzhľadom na ich vysokú infekčnosť môžu ľahko kontaminovať potraviny. Potravinársky sektor na Slovensku čelí vážnemu problému s nedostatkom pracovníkov. Mnoho skúsených zamestnancov odchádza do predčasného dôchodku, čím sa znižuje dostupnosť kvalifikovanej pracovnej sily. To vedie k výraznému nárastu personálnych nákladov pre potravinárske firmy. Zväz pekárov, cukrárov a cestovinárov odhaduje, že zrušenie zvýhodnených predčasných dôchodkov bolo pre sektor prospešné. Odliv skúsených pracovníkov totiž viedol k trojnásobnému nárastu žiadostí o predčasný dôchodok v roku 2023, čo poškodilo produkčné kapacity firiem. Nárast nákladov na pracovnú silu tlačí potravinárov k tomu, aby zvážili premietnutie do cien produktov. To by mohlo znamenať nárast cien potravín pre spotrebiteľov. Situáciu sťažuje aj fakt, že automatizácia v tomto sektore je zdlhavý a nákladný proces. Mechanizmus náhrady pracovnej sily zatiaľ neexistuje. Nová legislatíva síce sprísňuje podmienky pre predčasný dôchodok, avšak zmeny sa prejavia až v dlhodobom horizonte. V krátkodobom horizonte preto môžeme očakávať nárast cien potravín a zhoršenie dostupnosti niektorých produktov. Príspevok na drahé energie, ktorý štát prisľúbil, nadchol mnohých. Nakoniec však jeho rozdávanie nie je úplne jednoznačné. Podpredsedníčka vlády a ministerka hospodárstva Denisa Saková bola v relácii Tribúna. Vyhlásila tam, že súčasný pokles cien energií môže znamenať, že dotácie už potrebovať nebudeme. Ministerka upozornila na obrovské náklady, ktoré pre štát predstavujú príspevky na drahú energiu, vyčíslené na stovky miliónov eur. Vláda nedokázala do konca minulého roka zaviesť presný systém pomoci s energiami, čo spôsobilo, že dotácie dostali aj tí, ktorí ich vôbec nepotrebovali. Podľa Slovenského zväzu výrobcov tepla menej kúrenia v domácnostiach ovplyvnilo nezvykle teplé počasie minulý rok. Vlaňajší rok bol druhým najteplejším od roku 1931. Spotrebitelia sa nemusia obávať vysokých doplatkov kvôli nižšej spotrebe. Vykurovacia sezóna začala neskoro, väčšinou až koncom októbra, a to prerušované. Teploty aj na začiatku novembra boli relatívne vysoké. Vláda naťahuje pomocnú ruku tisícom Slovákov. Tí, ktorí sa ocitli v nepríjemných podmienkach kvôli energetickej kríze, môžu požiadať o lákavý príspevok. Vyčlenených 36 miliónov eur poputuje na obnovu tisícov domov. Projekt Obnov dom, aj Obnov dom mini, môže byť záchranou pre slovenské domácnosti. Slovenská agentúra životného prostredia aktívne pracuje na programe Obnov dom, ktorý má za cieľ obnoviť 13 tisíc rodinných domov do konca tohto roka. Na pondelkovej tlačovej konferencii poverený generálny riaditeľ Slovenskej agentúry životného prostredia Juraj Moravčík oznámil prípravu novej výzvy s názvom Obnov dom mini,
na ktorú je vyčlenených 36 miliónov eur pre viac ako 3000 žiadateľov. Moravčík zdôraznil, že táto mimoriadna výzva je cielená na obyvateľov postihnutých energetickou chudobou v oblastiach Banskobystrického a Košického samosprávneho kraja, kde je podľa údajov Európskej komisie najvyššia miera znečistenia ovzdušia. Nové radary u našich susedov prekvapili vodičov, ktorí sú zvyknutí dostávať tresty za prekročenie rýchlosti. Na Slovensku sa pri zavádzaní radarov diskutovalo o monitorovaní rýchlosti červenej na semaforoch a zastavení pri značke STOP, zatiaľ iba teoreticky. V Nemecku úspešne testovali radar, ktorý odhaľuje nelegálne používanie mobilov za volantom, ako je telefonovanie. Táto novinka funguje non-stop na báze umelej inteligencie. Systém sa väčšinou nachádza na diaľničných mostoch. Kamera radaru pracuje non-stop, 24 hodín denne a neustále zaznamenáva video. Umelej inteligencii stačí, aby vodič držal v ruke mobil alebo tablet a ihneď nasníma jeho fotografiu. Nemecké mestá potom začali s pilotnými projektami. Očakáva sa, že novinka sa postupne dostane do viacerých európskych krajín. Medzi krajiny, kde by sa mohla objaviť, patrí už spomínané Nemecko, ktoré často navštevujú Slováci, ale aj susedné Rakúsko. Poslankyňa parlamentu Vladimíra Marcinková naznačuje, že oneskorená voľba ústavného sudcu visí len na očakávaní, či Robert Fico opäť kandiduje. Informoval o tom denník N. Ide o to, či Robert Fico sa rozhodne opätovne uchádzať o miesto na ústavnom súde, uviedla členka parlamentu za stranu SAS v diskusii. Fico sa už pokúsil o kandidatúru na predsedu ústavného súdu v roku 2019. Vtedajší prezident Andrej Kiska v tom čase ale jasne naznačil, že ho nevymenuje. Marcinková zdôraznila, že funkčné obdobie ústavného sudcu trvá 12 rokov, čo môže byť atraktívnou ponukou pre ukončenie politickej kariéry Fica. Okrem toho ho môže lákať aj zaujímavá imunita, ktorú ústavný sudca má. Nového ústavného sudcu môže menovať už budúci prezident Peter Pellegrini. Fico ho vo voľbách prezidenta podporoval a predpokladá sa, že by s vymenovaním Fica na ústavný súd Slovenskej republiky Pellegrini nemusel mať problém. V utorok popoludní sa za Prešovom v smere na Kapušany zrazilo auto s motorkárom. Mladý, len 29-ročný motorkár na mieste podľahol svojim zraneniam, informuje portál TV Markíza. Motorkár utrpel zranenia, ktorým napriek snahe záchranárov na mieste podľahol, informovala polícia. 39-ročný vodič auta, ktorý sa s motorkárom zrazil, sa na mieste podrobil dýchovej skúške. Tá mala negatívny výsledok. Zatiaľ presná príčina nehody, ako aj miera zavinenia, nie je známa, odhalí ju až vyšetrovanie. Vodiči pri prejazde úsekom majú zvýšiť opatrnosť. Vďaka Startitab máš prehľad o správach, na ktorých záleží.